alebo dokonca aj tvoje deti. Je to naozaj aj pre ľudí vo vyššom veku, čiže aj pre tvoju maminu, pre kohokoľvek, pretože naozaj tie cviky sú prispôsobené k tomu, že chceme posilniť hlavne chrbticu, chceme posilniť a zároveň uvoľňovať aj svaly pánvového dna, čo sa zíde úplne každému. Takže pre ženy v každom veku, bez ohľadu na to, či ste tehotné, takže môžete cvičiť, ale teda primárne je táto lekcia určená pre budúce mamičky, ktoré teda sú v niektorom z jednom z tých trimestrov, čiže aj pre všetky tri trimestre. Na začiatku by som mal teda chcel upozorniť, aby ste sa poradili s lekárom. Takže ak je pre vás vhodné toto cvičenie pre tehotné, tak sa teším a dnes si môžeme spolu zacvičiť. Ak teda nevieš a nie si si istá, že si to nekonzultovala s lekárom, tak ideálne až v tom 15. týždni, ale ak si doteraz bola zvyknutá cvičiť si v poriadku, cítiš sa dobre a lekár odporúčil tak úplne pre všetky trimestre toto cvičenie. Ja budem používať aj pomôcky, ale môžeš samozrejme cvičiť aj bez nich. Potrebuješ len možno jogamatku alebo niečo, kde si vytvoríš taký svoj priestor pre seba. Na záver, ja ju tu síce nemám, ale na záver je vhodné mať možno aj deku, na to, aby si sa prikryla, aby ti bolo pohodlne, aj vankušik. Takže niekde si to teraz všetko priprav. Ja ti nechám chvíľočku, alebo pomedzi to, ako rozprávam, tak si to už skús tak nejako pripraviť, ak nemáš. Ja budem používať aj tieto bloky, ale samozrejme dá sa aj bez nich. A ak máš bolster, ideálne, ak nie, tak sa dá použiť napríklad to, že si dáme ešte to jeden vankušik a robíme si z toho ako keby taký mini bolstrik. Alebo ja budem používať dokonca aj tento podsedačik. On sa dá tak použiť, že čiastočne nám vie nahradiť ten bolster, takže ja budem aj na začiatku sedieť na ňom a ak máš, vieš to napríklad vytvoriť aj z opasku župana, tak zíde sa na niektorých tých cvičeniach aj takýto popruh a po prípade teda stolička a bolo by ideálne minimálne teda v tom vyššom teda v tých pokročilejších týždňoch a v poslednom trimestri, aby niekde bola dookola stena, ak by sme teda strácali tú rovnováhu, ale to vám budem potom všetko rozprávať priebežne. Čiže mám tu pripravenú ešte aj stoličku. Na začiatok budeme mať také ako keby vnútorné stíšenie, meditáciu. To znamená, že nájdi si nejaký pre teba pohodlný set, buď na stoličke, tiež to môžeš využiť, alebo sa opri chrbátikom o stenu, alebo môžeš si aj sadnúť na tento blok. Ja budem mať tento môj podsedaček ako taký bolster, čiže môžeš si aj na ňo vlastne sadnúť. Daj si na začiatok akýkoľvek set. Budeme pracovať aj s pánovým dnom, čiže keď budem o tom hovoriť, tak si presadni tak, aby si mala vlastne takýto set. Po prípade, ak by si napríklad bola na stoličke, tak vieš si dať pomedzi stehná v podstate tento blok a vie to vlastne tiež veľmi dobre fungovať, pretože budeme zatlačať tie stehná o seba, alebo teda do nejakého priestoru, ktorý vlastne je celkom dosť tvrdý, aby sme tam ucítili vlastne ako keby ten vzťah tých svalov pánvového dna. Takže na začiatku je veľmi dobré a vhodné a aj potrebné, aby sme dokázali mať vystretý chrbát. Urobíme to na začiatku tak, že seba vlastne ako keby za temenou hlavy v podstate budeme chcieť vytiahnuť hore, čiže ako keby nás niekto ťahol priamo hore. A tým pádom sa nám povystiera chrbát tak, ako je to momentálne možné. Vytvorte si taký priestor, aby samozrejme aj vzhľadom k vášmu brúšku bol ten priestor dostačujúci pre každú jednu z vás. A tak, aby sme tam mohli vydržať nejakých tých pár úvodných minút, kde si nájdeme teda ten čas a priestor pre nás. Takže ja verím, že už sme všetky pripravené na túto online lekciu, čiže či už si na stoličke, alebo vlastne na bolstri sedíš, alebo si našla nejakú takú alternatívu ako ja v tom podsedačiku, tak skúsi teda vystrieť chrbát a úplne na začiatku si zatvoríme oči. Ak naozaj máš ešte pocit, že z celého toho dňa potrebuješ nejako dosadnúť, alebo je ráno a mala si toho už celkom dosť, alebo aj iba si sa teraz prebrala, tak na začiatku si skús urobiť naozaj taký hlboký nádych a výdych môžeš aj cez ústa. Skús všetko zo seba vypustiť. A vypusti aj dokonca akúkoľvek myšlienku, ak
tak ju skús cez ten výdych vypustiť. Dokonca aj ak by si mal nejakú takú emóciu, tak si ju môžeš na chvíľočku navnímať a vypustiť. Ak by aj ťa na telo niečo ťahalo, tak si môžeš uvedomiť ten priestor a tiež vlastne keby to napätie s tým výdychom uvoľniť, čiže dáme si aspoň tak 3-krát hlboký nádych a výdych. Kľudne pritom môžeš aj vypustiť nejakú hlásku alebo si povzdychnúť. Ešte raz hlboký nádych a výdych. A ešte hlboký nádych. Výdych. Tak. Je dôležité vedieť, že kedykoľvek aj počas cvičenia si môžeš oddychnúť alebo urobiť práve ten pohyb pre tvoje telo, ktoré je pre teba potrebné. Takže využiť tento čas a priestor pre seba. Uvedom si to, že si tu a teraz na svojej podložke, ktorá je pre tvoje telo takým priestorom domovom, kde si v bezpečí, kde si môžeš dopriať to, čo potrebuješ momentálne tu a teraz. A buď si necháš dlane iba na svojich stehnách, alebo poprípade si ich dáš na svoje brúško a na chvíľočku iba vnímaj svoj nádych a výdych. Nemusíš nič viac, iba vnímaj svoj nádych a výdych. To ako plynie. Uvedom si to, či je pomalý alebo rýchly, či je hlboký alebo plytký. Iba ho vnímaj. Uvedom si všetky svoje svaly, ktorými sa dotýkaš podložky zeme. Buď iba chodidlami, ak sedíš na stoličke, alebo ak si takto v sede, tak si uvedom tie časti, možno aj ak si v tureckom sede alebo v nejakom inom ako ja, tak aj lítka, stehná, sedacie svaly. Uvedom si svoju vystretú chrbticu, ale zároveň uvoľnené ruky, uvoľnenú celú tvár. Nechaj na chvíľočku pôsobiť aj zemskú gravitáciu. A skús sa na chvíľočku naladiť aj na svoje bábätko. Môžeš ho pozdraviť tam v brúšku, môžeš mu povedať, čo sa ide diať. Po prípade môžeš sa spojiť aj so svojím vnútorným dieťaťom, so svojím vnútrom. Môžeš seba pripraviť na to, čo sa ide diať. Môžeš si kľudne dať aj zámer pri tomto cvičení. Možno si naozaj potrebuješ oddychnúť, alebo sa natiahnuť, alebo uvoľniť od bolesti nejaké časti na tvojom tele. A teraz sa opäť vráť k svojmu dýchu. A buď si iba prirodzene dýchaj, pozoruj svoj dých, alebo sa pridaj ku mne, kedy budeme nadýchovať na 4 doby, aj vydychovať na 4 doby. Môžeš si kľudne, ak chceš tu navnímať hlboký dých, tak si môžeš položiť svoje ruky na svoje spodné rebra, tak, že 4 prsty budú smerovať dopredu a palce budú smerovať dozadu a ty sa pokúsiš rozširovať ten priestor medzi tými rebrami. To znamená, že úplne ako keby tie ruky pôjdu vlastne od seba a tie rebra, celý vlastne ten priestor sa rozšíri aj dopredu, aj do strán. Pôjdeme spoločne s nádychom. Raz, 2, 3, 4, ten priestor sa roztiahne a výdychom raz, 2, 3, 4 sa naspäť uvoľní. Robe pod nádych
3, 4 a výdych. Raz, 2, 3, 4. Poď si vo svojom tempe na 4 nádych, na 4 výdych. Posledný nádych. Raz, 2, 3, 4. Výdych. Raz, 2, 3, 4. Môžeš kľudne uvoľniť ruky. Ak si ich mala na spodných rebrách, úplne uvoľni. Teraz sa sústreď na svoje stehná. Chceme párkrát, iba čo nám to ide zatlačiť buď do toho polstra, vtiahnuť tie svaly nádych a uvoľniť. Ak sedíš na stoličke, tak si pomedzi stehná skús dať ten blok a skús zatlačať tie stehná do toho bloku. A stále zatlačíš a uvoľníš, skús aktivovať tie svaly panového dna tým, že zatlačíš do toho bolstra a uvoľníš. A teraz na chvíľočku skús zatlačiť, chvíľočku vydrž. A úplne uvoľníš. A teraz buď si môžeš pomáhať tým, že zatlačíš do toho bolstra, alebo aj nemusíš, uvidíš, ako ti to pôjde, ale budeme robiť taký výťah, to znamená, že stiahneme vlastne tie svaly panového dna, v podstate tak, ako keby sme potrebovali ísť na toaletu, ale musíme zadržať, lebo sa nám kvázi ako keby nemôžeme ísť, takže ich zadržíme, vtiahneme. A budeme sa takým ako keby výťahom, môžete to aj predstaviť vlastne vnútorným zrakom, že ideš v podstate teraz, keď si v tej neutrálnej pozícii, tak si na 0. poschodí, alebo teda na prízemí. A potom pomaličky, tým, že jemne vtiahneš, budeš na 1. poschodí a úplne maximálne vtiahneš, budeš na 2. poschodí. A potom jemne uvoľníš si na 1. poschodí a úplne ten neutrálny bod je tá 0 a úplne uvoľnenie skúsme ísť až do -1. Takže budeme sa pohybovať medzi tou -1 až 2. Ešte raz to robíme spoločne, že sme na tej 0. Teraz choď na 1, že malinko napneš a vtiahneš vlastne tie svaly panového dna a teraz úplne pod na 2 do toho maxima. Pomaličky ideš na tú 1, 0 až do -1, čiže úplne uvoľnenie. Teraz sa trošku ešte tak sťažíme tým, že sme na 0 a hneď pôjdeme na tú 2, takže sa hneď napneme a vtiahneme do maxima a teraz skús úplne uvoľniť až na -1. Teraz ti nechám pár minút a ty sa s tým skús pohrať svojím tempom, vo svojom rytme, kedy sa striedaš medzi tou 0, 1, 2 a opäť 1, 0 až na -1. Je veľmi dôležité a počas týchto hodín online jogy pre tehotné sa naučiť teda aj s tými svalmi pracovať tak, že ich vlastne budeme posilňovať tým vťahovaním, ale je veľmi dôležité aj ich uvoľňovať, pretože nám to pomôže pri už samotnom pôrode, takže tie svaly majú naozaj nádhernú funkciu a dokazujú sa tak stiahnuť, ako aj uvoľniť, takže my s nimi vieme pracovať a už aj teraz. Takže ešte poď párkrát ich úplne napnúť, najprv na 1, 2 úplne napnem, potom idem na 1, 0 a uvoľním sa od tohto cvičenia. Stále mám zatvorené oči. Pomaličky si spojím dlane na hrudi. Môžem si ich pošúchať do seba, priložiť na oči, pripravím sa na svetlo. Teraz pomaličky ruky odlepím
oči otvorím, po prípade, ak sme nerobili túto techniku, tak kľudne najprv, keď sme otvorili oči, tak brada na hrudne, môžeme sa pozrieť do zeme a takto sa potom prepojíme a so svetom okolo. A momentálne sa ideme teraz trošičku rozcvičiť, aby sme sa potom pripravili na ďalšie asány. Takže na začiatku urob to, čo potrebuješ. Ak potrebuješ si vytiahnuť nohy zo svojho sedu, pretože už nevydržíš, tak ich kľudne uvoľni. Môžeš si ich ako také stieračiky párkrát pouvoľňovať, zakrúžiť. Alebo ak ti v tom sede príjemne, tak ostane, môžeš iba pouvoľňovať svoj chrbát, tak ako potrebuješ, alebo iba uvoľniť krk, čiže na chvíľočku sa uvoľní z toho sedu, kde sme boli tých pár minút a skús urobiť to, čo to tvoje telo potrebuje. A budeme pokračovať v sede, ale tiež kľudne môžeš využiť to, že budeš na stoličke, takže nájdi si akýkoľvek set, kľudne môžeš ostať aj v tomto sede, alebo sa aj turecký set. Veľmi dobre v tom tureckom sede funguje aj to, že môžeš sedieť na ďalšom bloku, čiže budeš mať 3, alebo sedíš vlastne aj na vankúšiku alebo na postri a môžeš kľudne dať do tureckého sedu svoje nohy a podoprieť si týmito blokmi. Po prípade, aby sa ti nedali nohy naozaj že preložiť, tak iba ich nechaj v takomto motýliku a podoprieť si. Čiže tak, aby sme udržali stále tú chrbticu rovnú, nájdi si teda akýkoľvek set, ktorý je pre teba teda príjemný a pomaličky začneme rozhýbavať aj svoju chrbticu, aj svoje klby. Na začiatku spojíme dlane pred hruďou a otvoríme lotosový kvet, kedy máš spojené maličky a palce, zvyšné prsty sú takto otvorené a iba s nádychom vytiahni dohora, pozri za rukami a s výdychom ako keby zatvoríš ten kvet a pritiahneš až k hrudi a opäť nádych, vytiahni dohora, pozrieš až za rukami a výdych, zatvoríš a opäť nádych, otvoríš a výdych, zatvoríš a potom otvoríš až dopredu, môžeš sa jemne predkloniť, ak sa ti dá, samozrejme máš vytvorený priestor na svoje brúško a výdychom sa objímeš. Aj my v tomto období potrebujeme opateru a je veľmi dôležité, aby sme ju dávali teda aj bábätku, ale aj sebe. My to potrebujeme a tak stále zmen tú polohu rúk, že najprv sa jednou pravou objímeš hore a potom ľavou hore. Takže párkrát takto otvor svoj hrudník a výdychom jemne iba zavlatíš a objímeš sa. A ešte pod nádych a výdych. Pokým sa dá, dýchaš cez nos, ale keď vám poviem, tak samozrejme budeme vydychovať aj cez ústa. Je to veľmi dôležité potom aj sa učiť s tým dýchom pracovať a pomôže nám to potom aj pri samotnom pôrode. Takže ešte poď párkrát. Ešte otvoríš nádych a výdych. A s ďalším nádychom rozprestrieš ruky, pozrieš za nimi až dohora a pri výdychu zakrúžiš v zápestiach. Poď pomaličky svojim tempom alebo zrýchli, ak máš veľa energie a moje tempo je pre teba veľmi pomalé, takže každý si určí svoje tempo a ideš v rytme svojho dýchu nádych a výdych. Poď toľko, koľko vydržíš v tom výdychu, že to vydýchneš, tak naozaj dovtedy krúž a keď už ti príde nádych, tak poď hore, čiže počúvame svoj dých a rytmus dýchu nám určuje potom rytmus toho, ako cvičíme. Takže stále skús ostať napojení na ten svoj dých a ešte poď raz nádych a výdych, skús do tej druhej strany teraz zakrúžiť, lebo nám to je prirodzenejšie do tej jednej. Ešte poďme raz predsa len a do tej druhej strany skús zakrúžiť a výdych. Teraz pomaličky sa budeme ukláňať zo strany na stranu. Kľudne si môžeš dať aj tieto pomôcky, tak, aby si dočiahla na niečo. Čiže buď na najmenšiu, v prípade, ak dočiahneš aj špičkami prstov na zem, tak môžeš. Len je dôležité, aby obidve vlastne polky sedacích svalov boli na podložke. Čiže iba tak sa veľmi jemne ty svojim tempom poukláňaj na jednu, na druhú stranu. Nevyťahujeme sa úplne dohora, ramená sú uvoľnené ďaleko od uši. Iba chceme urobiť taký jemný úklon
Kľudne môžeš urobiť aj to, že vlastne si budeš držať to brúško, že nebudeš musieť dávať ani tú ruku dole, ale iba sa jemne povyťahuj, čiže môžeš to smerovať hore k stropu a potom jemne iba do strany, takže držíš brúško, vytiahneš najprv chrbátik hore a potom jemný úklon. Čiže podľa toho, v akom si trimestri, aké sú tvoje možnosti, ale chceme vždycky najprv s nádychom natiahnuť tú chrbticu, až potom ísť do toho úklonu. Takže ešte párkrát takto nádych a vrátiš sa. A teraz pomaličky s nádychom vytiahneš ruky dohora, spojíš si všetky prsty a tie prsty dáš na svoje ramená. Budeme krúžiť v ramennom klbe a otvárať ten hrudník čo najviac ako môžeš a pritom dávaš tie lakte čo najbližšie k sebe. Nádych, otváraš ruky dozadu, výdych, lakte dopredu. Poď na jednu aj na druhú stranu. Teraz nádychom otváraš, výdych, ideš dozadu. Nádych, výdych. Výdych, poď ešte párkrát. Výdych, super. A potom pomaličky uvoľníš, kľudne si dlane daj na stehná, na brúško, alebo si môžeš pomôcť blokmi. A iba veľmi jemne ukloň hlavu na jednu stranu, potom vrátiš späť a na druhú stranu. A ešte poď späť a ucho natiahneš k hlave, ucho natiahneš k ramenu a potom opäť späť a ešte na druhú stranu. Späť. A potom sa iba pozri dozadu za rameno. Čiže nič nerobíš, iba hlava ide dozadu a potom sa vráti, výdychom naspäť, striedaj to podľa svojho tempa, nádych a výdych, nádych a výdych. Samozrejme, kedykoľvek uvoľni, urob čo potrebuješ a ešte si dáme túto posledný cvik na takú jemnú rotáciu, kedy vytiahneš ruky dohora a dopredu, čiže chrbátik je úplne vystretý a iba sa s nádychom pozrieš za rukou dozadu, kľudne môžeš mať túto druhú na brúšku a výdych vrátiš a potom prestriedaš. Nádych otvoríš dozadu a výdych. Chceme sa rotovať iba v tej vrchnej hrudnej časti, dobre? Takže iba taký jemný vlastne dozadu alebo rotácia v tej hrudnej časti, výdych, nádych, výdych, ešte pod nádych a výdych a posledný nádych, výdych, nádych, výdych. Uvoľníš ruky, kľudne môžeš si spod seba uvoľniť to, čo máš. Uvoľníme na chvíľočku dopredu nohy, keďže sme dlho sedeli. Ja si tu niekde poupravujem. Takže uvoľníš dopredu nohy, kľudne ich nechaj pokrčené. Môžeš párkrát zakrúžiť v členkoch. Kľudne sa chytíš, môžeš mať samozrejme aj vedľa pripravené tie kvádriky boky alebo dozadu veľmi jemne jednoduchou rukou. A iba urob to, že uvoľníš tie nohy, môžeš si robiť také stieračiky, akýmkoľvek spôsobom. Po prípade, ak si to dá, tak jemne iba sa povykláňaš alebo vytáčaš kolenami na jednu, na druhú stranu. A potom pomaličky sa dostaneš do pozície na štyroch, pozície mačka. Tam upozorňujem, ak by boli problémy s kolenami, kľudne si zdvoj joga alebo si daj vankúšik pod kolená a budeme, kto má, používať aj tieto bloky. Niekedy sú dobré aj knihy, ak máš ale teda rovnaké hrudky, budeme ich používať pod dlane. Takže akýmkoľvek spôsobom pre teba vhodným sa dostaneš na 4. A teraz tak ako si na 4, tak si nájdeš správnu pozíciu, čiže kolená sú pod bedrovými klbami, dlane sú pod ramenami a chcú byť úplne roztiahnuté, prsty na rukách do takého vejárika slniečka, palce a ukazováky, prsty a ukazováky smerujú dopredu, čiže ukazováky a prostredníky, tak. No a teraz budeme robiť pozíciu, ktorú určite poznáte. Skús najprv urobiť to, čo ty potrebuješ, čo je pre
väčšie brúška už pomôžu tieto bloky. To znamená, že najprv si nájdeme pozíciu tak, aby sme vedeli zaktivovať tú panvu, že sa nadýchneme a cez ústa vydýchneme, ako keby sme spúkali sviečku. A chceme vlastne, ako keby to brúško, to bábätko si tak viacej dostať, viac dať k sebe, čiže nebudeme sa prehyňať v tejto krížovej oblasti. Budeme stále mať vlastne aj tým pádom aktívny ten hlboký stabilizačný systém. To znamená, že ako sme, tak iba si robíme výdych cez ústa. A to nám pomôže vlastne si uvedomiť ten vzťah vnútri. To bábätko je ako keby tak zaobalené. No a teraz pomaličky sa môžeš iba ponavážovať dopredu, dozadu. A veľmi jemne môžeš, tak ako máme zaktivované už tie svaly, tak zagulatiť chrbátik. A potom jemne otvoriť hrudník iba tak, že sa zatlačíš do tých dlaní, pozrieš pred seba, ale neuvoľníme tú zádobu, ako som to teraz ja urobila, ale stále je tá panva podsadená. A opäť zagulatíš iba veľmi, veľmi jemnúčko a prehneš, ale iba tú hrudnú časť otvoríme, hej, čiže veľmi jemne. Môžeš sa po prípade potom aj pozrieť za jednou petou, za druhou petou. Po prípade môžeš urobiť aj taký kruh, to znamená, že ideš dozadu, do boku, do strany, aj do druhej strany. Na chvíľočku urob to, čo ty potrebuješ pre svoje telo a pre bábätko, čiže na chvíľku ťa nechám, kľudne sa tu môžeš ešte párkrát hrať s tým, že sa budeš vlastne veľmi jemne uvoľňovať, zagulaťovať, alebo kľudne, ak už potrebuješ, môžeš sa aj natiahnuť v pozícii dieťaťa. Čiže dopraj si ten čas a máš na to priestor urobiť teraz, čo je pre teba momentálne dôležité. A pomaličky zastavíš, hej, kľudne môže byť na tých blokoch, alebo ostaneš dlaňami opretými o podložku. A teraz sa navážem na pravú stranu tak, aby sme dokázali vyvinúť jemne kolienko a zakrúžiť v bedrovom klbe. Takže stále máme aktívne to panvové dno, ale iba párkrát zakrúžiš v bedrovom klbe na jednu, na druhú stranu. Pomaličky uvoľníš, to isté vymeníme aj na druhú, čiže stále, keď potrebuješ, tak spúkni tú sviečku, navážiš sa na ľavú stranu a párkrát zakrúžiš v bedrovom klbe na jednu, aj na druhú stranu. A potom opäť buď sa môžeš natiahnuť, alebo urob, čo potrebuješ, môžeš si sadnúť, na chvíľočku sa opäť prepojiť iba so svojím bábätkom. A stretneme sa teraz opäť na štyroch, pozícii teda mačky, kedy opäť si uvedomíme spúknutie tej sviečky a zaktivovanie vlastne svalov panvového dna, aby sme neboli prehnuté, takže nie tu, ale vtiahneme a teraz vystrieme dozadu pravú nohu, tak, aby sa špička opierala o podložku a párkrát seba navážime dopredu a dozadu. Teraz ostaň vzadu, zatlačením tej päty úplne až do diaľky. A pomaličky uvoľníš, vymeníš na druhú stranu, opäť sa iba párkrát ako keby ponávažuješ a uvoľníme aj tie svaly okolo členku, takže rozsypeme aj klby nášho členku. A teraz ostaň vzadu, úplne zatlačíš a držíš, dýchaš. A pomaličky uvoľníš. Môžeš natiahnuť, môžeš ostať kľudne pred lakťami, na bostrýkoch alebo akýkoľvek pre teba pohodlný natiahnutý
vyzdvihnutie, ak si v balasani, kľudne, aby si tam mala, alebo teda pozícii dieťaťa, kľudne, aby si mala priestor, tak otvorte kolena viacej do strán. Po prípade si môžeš aj položiť hlavu o jeden z tých blokov, alebo dať si ich na seba. Čiže na chvíľočku opäť urob to, čo potrebuješ. A potom pomaličky, akýmkoľvek spôsobom sa dostaneš do stoja. Samozrejme, môžeš si pomôcť aj tou stoličkou, alebo sa môžeš natiahnuť. A prejdeme do pozdravu slnka. Kedykoľvek budeme ho robiť dvakrát, čiže raz to pôjdeme takým pomalším tempom, druhýkrát už pôjdeme vlastne aj v takom flow, čiže vyber si, že koľko zvláda, že by to bolo pre teba ešte stále príjemné. Urob si priestor na tej yoga matke, pretože budeme tam zakračovať, takže ja si to tu upravím a začneme na začiatku yoga matky pri tej krátkej časti yoga matky. Nohy si daj na šírku svojich bedrových klbov a skús sa vystrieť tak, že seba povytiahneš za temenom hlavy až hore. S tým, že pánva je samozrejme aktívna, jemne podsadená, ruky sú vedľa tela a na chvíľočku sa skús uzemniť tak, že si navnímaš to prostredie a ten dotyk svojich chodidiel s podložkou. Po prípade na začiatku môžeš aj zatvoriť svoje oči a navnímať ten priestor, ale veľmi opatrne, hej, čiže ak sa ti to dá a si zvyknutá na to, tak to urob, ak nie, maj pri sebe stenu alebo stoličku, ale môžeš to vyskúšať, nemusíš. A teraz pomaličky pôjdeme po jednotlivých asanách v tom pozdravu slnka, ale dáme tu menej náročnú, čiže zjednodušenú verziu, kedykoľvek, čokoľvek z toho vynechaj. Nádych, ruky vedľa tela, výdych si spojíme na hrudi a opäť nádych. A ruky až dohora, pozrieme za nimi a teraz výdychom idem pomaličky cez pokrčené nohy v kolenách, po prípade si môžeš stoličkou pomôcť, idem až jemne dole, pokrčené v kolenách a dostanem sa do takého ako keby rovného predklonu, kedy si buď položím svoje predlaktia na stehna, alebo dlane od stehna a lakte ku telu a otváram hrudník. Čiže teraz chcem byť v rovnom predklone. A potom pomaličky sa pritiahnem, ako sa mi samozrejme dá, mám tam priestor na brúško, až k nohám. Hlavu môžem uvoľniť, ak nemám problémy s tlakom a položím dlane na zem tak, aby som vedela zakročiť jednou aj druhou nohou do mačky. Nádych, sa pozrieme pred seba. Výdych. Zaplatíme chrbátik a dostaneme sa až do pozície dieťaťa. S nádychom sa opäť dostaneme na štyri, špičky prstov dáme do podložky a teraz prejdeme do psa pozerajúceho nadol. Pokrčené nohy v kolenách, kľudne nohy na šírku yoga matky alebo aspoň na šírku bedrových klbov. Rovný chrbátik a teraz pomaličky môžeme preručkovať buď rukami k nohám, alebo nohami k rukám. Takže vyber si jednu možnosť, hlboký predklon a potom sa opäť dostaneš do rovného predklonu, zádok kľudne nízko. A cez gulatý alebo rovný chrbátik, ako ti to je lepšie, sa vytiahneš opäť do hora. Nádych a výdych uvoľníme vedľa tela. Ak si vzadu tak ako ja, tak si pomaličky vedome poprechádzaš až dopredu, ak si vpredu, tak ostaneš a ideme na druhú stranu. To znamená, že nádych, ruky vedľa tela, výdych, spojíš na hruď. Nádych do hora a výdychom kľudne cez pokrčené nohy v kolenách ideš hlboký predklon. Nádych, rovný predklon, kľudne si môžeš pomôcť ako keby v takej pozícii suma, kde máš lakte, alebo teda predlaktia na stehnách, alebo dlaňou preté o stehnách a lakte pri tele. Výdychom prejdeš dole dlane na zem a teraz zakroč najprv ľavou, potom pravou, sme v pozícii mačky. Nádychom otvoríš iba svoj hrudník a výdychom zaglatíš, uvoľníš priehlavky, prejdeš do pozície dieťaťa. S nádychom sa opäť dostaneš na štyri, špičky prstov do podložky a prejdeš do psa pozerajúceho nadol. Kľudne nechávaj pety vo vzduchu, ak potrebuješ, ale ak máš tým skúsenosti, cvičila si doteraz, tak vieš kľudne ešte položiť možno a vystrieť tie nohy. A teraz kľudne
brúšku, tak môžeš poprekračovať aj nohami k rukám. Pritiahneš sa hlbokom predklone. Nádych sa dostaneš do rovného predklonu a potom pomaličky, kľudne cez gulatý alebo rovný chrbátik sa dostaneš až do stoja a výdychom dlane na hrud. Pôjdeme to ešte raz. Pôjdeme takým rýchlejším tempom na obidve strany, alebo kľudne, ak potrebuješ, iba môžeš sa poprechádzať, môžeš sa prepájať s svojím bábätkom a môžeš sa kedykoľvek potom pripojiť k tomuto cvičeniu ďalej. Takže ideme opäť nohy na šírku panvy, nádych, výdych, dlane na hrud. Nádych, pozrieme do obraza rukami a výdych, kľudne cez gulatý chrbátik, pokrčené v kolenách, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Tu vieš použiť kľudne aj to, že vieš vlastne oprieť sa o stoličku, takže aj ju môžeš vlastne použiť. Výdych, hlboký predklon, prejsť pravá a ľavá dozadu do pozície mačka. S nádychom iba otvorím hrudník, pozriem dopredu, výdych, zagulatím, prihlavky uvoľňujem, idem do pozície dieťaťa. Nádych, som na štyroch a výdych, prechádzam do pozície psa pozerajúceho nadol. Kľudne nohy pokrčené v kolenách. Buď si preručkujem rukami dozadu k nohám, alebo nohami dopredu k rukám. Pritiahnem sa a potom ostanem v tom rovnom predklone, alebo teda sumovi. A pomaličky sa vyrolujem dohora, výdych, dlane na hrud. Pomaličky, ak som vzadu, si poprechádzam až dopredu. A ešte na druhú stranu nádych, výdych, dlane na hrud. Nádych, pozriem dohora za rukami a výdych cez gulatý alebo rovný chrbátik. Nohy pokrčené v kolenách, hlboký predklon. Nádychom pozrieš dopredu rovný predklon. Výdychom dlane na zem, ľavá noha, pravá noha idú na štyri. S nádychom sa pozriem dopredu, otváram iba hrudník. Výdych, gulatý chrbátik, pozícia dieťaťa, natiahnem sa. S nádychom som na štyroch, pozície mačky, výdych, pes pozerajúci nadol. Pomaličky si môžem poprešľapať buď rukami k nohám, alebo nohami k rukám, ostávam v tom hlbokom predklone. Nádych, rovný predklon. Tam môžeme dať výdych a s ďalším nádychom sa dostaneš dohora a výdych, dlane na hrud. Uvoľníš. Kľudne si môžeš poprešľapovať, ak potrebuješ. Ak potrebuješ sa aj napiť, aby si sa napila. Takže ja sa napijem. No, dostaneme sa k ďalším pozíciám asana, pri ktorých ja budem potrebovať, alebo teda budem používať a ja ukazovať tento popruh. Čiže na začiatku začneme na tejto vlastne dlhej strane yoga matky. To znamená, že budem ja vytočená k vám, vy si to už prispôsobíte, ako vám je potrebné. A budeme na začiatku pracovať bojovníka 2 a potom z neho budeme luku strelca. Čiže vám iba ukážem tie možnosti, ktoré sú. A je veľmi dobré vlastne, ak teda, ja vám to potom budem ukazovať bez toho popruhu, ale kto ho má, tak keď sa dostaneme do bojovníka číslo 2, tak ho môžeme použiť. Do bojovníka číslo 2 sa nastavíme, niektoré to možno už poznáte tak, že si dáme vlastne rozostup tých nôh na šírku asi niekde naše zápestia a budeme najprv sa točiť aj doprava, takže pravú nohu vytočíme smerom k tej špičkou, smerom k tej krátkej časti yogamatky a presunieme svoje koleno nad pechy. Zadnú nohu zatvoríme, to znamená, že špičku trošičku pritiahnem a pánva je nasmerovaná smerom k tej dlhej strane yogamatky. Čiže takáto pozícia, ale tým, že sme dosť flexibilné, keď sme tehotné, vplyvom hormónu relaxin, tak viete použiť tento popruh a to tak, že si môžeme pomôcť a zabezpečiť to, že nám tá noha nepôjde ďalej, a to tým spôsobom, že keď si dáte ten popruh, tak on vás bude brzdiť v tej danej pozícii. Takže buď ho máte, alebo ak ho nemáte, tak ja budem vlastne hovoriť, že čo treba robiť. Čiže nastavíme sa do tej pozície tak, aby sme tam boli správne s tým, že buď môžete mať hlavu vytočenú
smerom dopredu, nohy by mohli byť teda v jednej kolaničke, ale ak vám to už trošku nedovoluje, nedá sa kľudne aj v dvoch kolaničkách v tom ďalšom prípade teda. A ruky kľudne, ak môžete, buď dáme na brúško, alebo si ich rozpažíte. Môžete sa po prípade pozerať za tou prednou, ktorá je vlastne tam, kde je noha nasmerovaná dopredu. Uvoľníme ramena, to znamená, že najprv môžeš ich uvoľniť tak, že dlane dáš dopredu a potom iba vlastne jemne položíš tie ruky na vzduch. Neostávame v tej pozícii dlho, čiže ak nemáš tento popruh, tak maximálne 5 nádychov, 5 výdychov, čiže ja keď mám popruh, tak by som nemohla ostať, ale ak nemáte, tak stále uvoľniť na chvíľočku a potom sa dostať do pozície, uvoľniť a dostať sa do pozície, čiže ešte ideme posledný krát a teraz pomaličky spustím zadnú ruku na stehno a táto predná sa dostane do úklonu, čiže úkostriac. Vydrž tu ešte hlboký nádych a výdych a nádych a s výdychom sa dostaneme späť, uvoľníme sa z pozície a to tak, že sa dostaneme jednou aj druhou nohou na stred. Tú druhú stranu vám ukážem bez popruhu, takže sme teraz oboma nohami nasmerovanými dopredu a ideme to do druhej strany. To znamená, že ľavú nohu presuniem špičkou ku krátkej časti jogamatky a zatvorím túto nohu tak, aby vlastne špička trošičku smerovala dovnútra, koleno je nad pätou. Samozrejme, je dosť dôležité, môžete mať ten nižší rozostup, ale nie väčší, preto je dôležité vlastne, keby si tam dávať ten popruh. Pozor, aby kolienko nepadalo dovnútra viacej, ako keby do tej vonkajšej strany to treba smerovať. Takže sme v pozícii, uvoľníme ramena, môžete si to uvedomiť aj tak, že najprv dáme dohora, a potom ich, keď nám klesnú tie ramená, tak ich dáme smerom dole. Môžeme sa pozerať dopredu, alebo si kľudne iba môžeme chytiť brúško. A keď sme v tejto pozícii, tak stále uvoľním a potom sa do nej dostanem. Hej, čiže maximálne neostávate tam viac ako 5 tých nádychov, tých výdychov. Ja občas pomedzi to rozprávam, takže môže to byť pre niekoho dlhšie. Dobre, tak aby sa nám neuvoľnili tie klby. A teraz iba ostanem, zadná ruka ide dozadu a urobí úklon, alebo teda aj bojovníka, buď teda úkostrelca, alebo bojovník otvoreného srdca, to niekto volá. A potom sa pomaličky vrátim, uvoľním a nasmerujem sa do tej prvej pozície, v ktorej sme vlastne boli, stoja rozkročného, kedy urobíme takú uvoľňujúcu pozíciu iba s tým, že jemne môžete pokrčenej v kolenách, teraz sa nám zíde treba aj táto stolička, čiže môžete si dať pred seba a natiahnuť sa, alebo môžete použiť aj niektoré z tých konceptov, vám ukážem, čiže veľmi, veľmi jemne idem dopredu, ak máte takúto podlahu ako ja, teraz neviem, či máte tú stoličku na videjku, ale posúvam ju dopredu a tým pádom viem urobiť takéto vlastne. V prípade pokrčíš nohy v kolenách, kľudne a potrebuješ držať trošičku viacej do vonku, hej, ale tam, kde smerujú špičky, musia aj tie kolená. A je dosť celkom aj výhodné mať tieto bloky, čiže môžeme sa tu s rovným chrbátikom uvoľniť, to znamená, že uvoľňujem kolená, stehná, rovný predklon. Pozerám do zeme, po prípade kombi sa dalo, že ho to pustí, ideš hlavou čelom na podložku, nohy sú pokrčené v kolenách, nechám na chvíľočku uvoľniť. Odtiaľ pomaličky sa dostanem naspäť. Vytočím špičky smerom do vonku a dáme sa do pozície, ktorá sa nazýva pozície bohyňa a v nej na chvíľočku iba môžeš tak ostať, že sa chytíš za brúško, samozrejme kedykoľvek, ak sa tam už dlhšie ako 5 dýchov, vráť sa naspäť. Môžeš to mať ako keby také striedanie pozícií a držíš si bábätko a spájaš sa s ním. Táto pozícia je veľmi vhodná na posilnenie aj na podporu nášho ženstva, čiže buď si dáš ruky do tejto pozície kaktusa, na chvíľočku to môžeš vlastne prestriedať a potom ťa chvíľočku nechám a urob si ty taký pohyb, ktorý je pre teba momentálne vhodný. Môžeš si dať v podstate nohy do tej pozície aj trošičku bližšie, len pozor, aby potom kolena nešli cez špičky. A na
na chvíľku sa s ním môžeš spojiť, urob si tam buď osmičku, alebo taký kruh, alebo ten pohyb veľmi jemne dopredu, dozadu, z boku na bok. Čiže sa trošičku pohraj s tou celou oblasťou. Môžeš si to brúško pohľadiť. Ja inak nemám zapnutú hudbu, ale vy si kľudne môžete niečo k tomu pustiť a toto viete robiť kedykoľvek aj počas dňa. A je to veľmi prospešné pre naše ženstvo. Môžeš si pri tom, ak tak cítiš, aj zatvoriť oči. Samozrejme, pokročilejšia verzia je úsmev. Pomaličky sa uvoľníš aj z tejto pozície, dáš si špičky, päty, spojíš, môžeš kľudne urobiť akýkoľvek pohyb, ktorý teraz potrebuješ a budeme mať záverečných pár pozícií, pár asan na podložke a kľudne už potom ostaneme na tej podložke a v pozícii mŕtvonky, takže si už prichystaj vánkušek aj deko, budeme ostávať, dobre? Čiže stretneme sa teraz na podložke tak, že na nej sedíš, nohy sú vystreté dopredu, niektoré to poznáte pod pozíciou palica, kľudne môžete dať nohy viacej na šírku a tie nohy vlastne ostanú jemne pokrčené v kolenách. Môžeme urobiť aj to, že si pomôžete opäť týmito kockami, alebo teda týmito blokmi. A chceme na chvíľočku iba predložiť tú krticu, nohy, ak sa nám dá, tak vystrieme, ak nie, tak nie. Môžeme použiť aj to, že v takomto prípade tiež viete párkrát urobiť to zatlačenie o tú kocku, o ten bolster. A zatlačam stále tie dláne do podložky, vysieram sa, pozerám sa až za hlavou, alebo teda pozerám sa dopredu, ale hlavou sa ťahám až za temeno hore k stropu. Urob si to ešte jeden hlboký nádych a výdych. A potom pomaličky pokrčíš, môžeme dať pravú nohu, aby som vám ja vám to ukážem, aby ste to videli, že čo myslím, takže ja dám pravú nohu, ale vy môžete začať ľavou nohou, je dobre možno točiť sa najprv do tej pravej strany, s tým, že buď si chytíte brúško alebo koleno, s nádychom vytiahnem ruky dohora, aby som vystrela chrbát, aby som zaktivovala tie svaly a výdychom urobím iba otvorenú rotáciu do strany a na chvíľočku tu vydržím. To znamená, že držím sa za svoju holenú kosť, kolienko je pokrčené, brúško má ten priestor, kde teda mu nič nebráni v tom, aby tam ste mohli aj plynule dýchať, iba otvorím rotáciu v tej hrudnej časti. Ešte hlboký nádych a výdych. A pomaličky iba premením nohy, to znamená, že pokrčím, teraz vy máte tú pravú nohu na ľavú nohu, s nádychom sa vytiahnem dohora, dám si svoju ruku na holenú kosť a tá druhá ide dozadu. Môžem rotovať, po prípade niekto ju môže až položiť dole na špičkovým prstom na podložku, tá druhá noha je aktívna, tá, ktorá je položená celou nohou na zemi, chodidlo je pritiahnuté, čiže noha je flex, zaflexovaná, chodidlo je zaflexované a otváram sa, držím, dýcham. A potom pomaličky sa vrátim, opäť sa dám do tejto pozície, zaktivujem a pozriem sa, či mám za sebou priestor. Ak nemám, tak sa presuniem a buď použijeme teda vánkušiky alebo bolster by bol ideálny, pretože poďme do pozície mostíka a to tak, že ležíš na zemi, máme chodidlá v najideálnejšej možnej miere, teda tak posadené, aby boli kolená alebo teda nad pätami. Pripravím si niekde vedľa seba tento môj bolster. Skúsim urobiť ten pohyb tak, aby teda kolenka nešli úplne naširoko odo mňa. Snad ma vidíte. Dlane posuniem až k tým pätám, potiahnem sa za hlavou až do diaľky a zatlačím do chodidiel, dvíham panvu a položím si ten bolster vlastne pod
kríže, čiže nejakým takýmto spôsobom by sme tu mali byť v tejto pozícii a urobím tu pár nádychov, výdychov. Samozrejme, ak to nemôžete robiť, tak pozíciu určite môžete aj vynechať, samozrejme. A na záver budeme potom ležať v lahu, ale nie všetko budete môcť ležať, takže to vám ešte poviem. Čiže tu na chvíľočku vydrž, kľudne si môže dať tiež ruky na svoje bábätko, na svoje brúško. Pozícia mostíka polovičného. Brada jemne na hrudi, dobre, hlavňame v záklone. Urob to ešte nádych a výdych a potom pomaličky vytiahneš spod seba ten bolster, uvoľníš chrbátik na podložku. Čaká na záverečná relaxácia, čiže kto môže ležať na chrbátiku, buď si nechaj vystreté, ale pokrčené nohy v kolenách. Ja potom už nebudem ležať, lebo vám budem do toho hovoriť, takže budem sedieť. Ale vy sa vystrite, po prípade, ak máte už, ste už vo vyššom stupni, tak sa si láhnite na ľavý bok, alebo na ten, v ktorom vám je príjemnejšie, vy už viete, kvôli tej dolnej žile, takže si láhnite na ten bok, kde to je pre vás príjemné. Je to je pre vás vhodné. Samozrejme, vankušik pod hlavou. Môžete sa prikryť dekou. Ja ešte chvíľočku počkám, aby ste sa nastavili do pre vás priateľnej pozície. A teraz verím, že už nie ste. Kľudne môžete ísť sedieť na stoličke. Čiže nejaká pozícia, kde sa cítite pohodlne, kde vám je príjemne teplo, čiže sa aj oblečte, ak potrebujete. A na chvíľku teda je iba dôležité zatvoriť oči. A opäť začnite pozorovať svoj nádych a výdych. Táto pozícia šavasanou mŕtvolky je pozícia odovzdania. Kedy si vždy aj počas dní vieme predstavovať ten pozitívny priebeh pôrodu, aj ako to možno je, ale aj to odovzdanie znamená to, že necháme taký ten priestor tomu vesmíru, odovzdáme teraz aj celé svoje telo a bytie. A zároveň aj uvoľníme všetky svaly na tele a tak môžeš mať pocit, že postupne to telo sa zabára čoraz viac a viac do podložky. Budeme robiť teraz relaxáciu, kedy svaly na jednotlivých častiach tela natiahneme a potom uvoľníme. To znamená, že tak ako si, tak si svojim vnútorným zrakom navnímaj celú svoju pravú nohu od chodidla cez členok, lítko, koleno, stehno až po panvu. Skúsi navnímať tú pravú nohu a s nádychom ju úplne napni, najviac ako môžeš, a výdychom nechaj uvoľniť. Teraz si navnímaj svojim vnútorným zrakom celú ľavú nohu od svojho chodidla cez členok, lítko, koleno, stehno až po vlast panvy a s nádychom celú tú ľavú nohu napni a s výdychom nechaj uvoľniť do podložky. Uvedom si obidve svoje chodidlá, obidve nohy, celé nohy, od chodidiel, lítka až po stehná, až po sedacie svaly a s nádychom obidve nohy napni a s výdychom ich nechaj uvoľniť. Uvedom si svojim vnútorným zrakom oblasť svojho trupu, celý chrbátik, brucho, hrudník,
lakte, predlaktie, zápestie, dláňa až po špičky prstov na rukách. Daj si ruku v päsť, úplne ju celú napni, svoju pravú ruku s nádychom napni a s výdychom nechaj uvoľniť. Presun sa pozornosťou k svojej ľavej ruke. Uvedom si ju cez rameno, biceps, triceps, lakeť, predlaktie, zápestie, dlaň až po špičky prstov na ruke. Uvedom si a napni celú svoju ľavú ruku tým, že máš prsty v päsť, napneš nádychom a výdychom uvoľni. Teraz si uvedom obidve svoje ruky, aj pravú, aj ľavú. Daj si ich obidve v päsť, s nádychom úplne napni a s výdychom nechaj uvoľniť. Navnímaj oblasť krku aj celú svoju tvár. Svoje čelo, okolie očí, líca, bradu. A teraz urob na svojom krku a tvári nejakú grimasu s nádychom, úplne napni všetky tie svaly a výdychom nechaj uvoľniť. Navnímaj celé svoje telo, od nôh až po hlavu. Zatni svoje ruky v päsť, nádychom napni úplne celé svoje telo a výdychom ho uvoľni do podložky. Celé tvoje telo je úplne uvoľnené. A ty postupne vnímaš, ako od nôh až po hlavu sa vyhrieva teplom. Môžeš si predstaviť ako taký slnečný lúč preniká cez chodidlá do tvojho tela a vyhrieva ti celé tvoje telo. Od nôh cez ruky, celý chrbát. Vyhrievaj tvoje orgány. Celé tvoje telo je príjemne teplé a vyhriaté. Len oblasť na čele je studená, ako by si tam mala studený obklad. Celé tvoje telo je vyhriaté a tvoje čelo je studené, ako by si tam mala obklad. Pomaličky s ďalším nádychom začneš precítať svoje telo. Navnímaš si svoje ruky, aj nohy. A keď tam budeš pozornosťou, tak si ich postupne začneš rozhýbavať.
svojim bábätkom. Môžeš mu ešte buď zaspievať nejakú pesničku, melódiu. Môžeš sa opýtať, ako sa má. Môžeš sa sama seba opýtať, ako sa cítiš. A potom si ešte spoj dlane pred hrudníkom na láska. Pošuchaj dlane o seba. Prilož si ich na oči ako také misky. Až napokon ruky odlepíš, oči otvoríš.